Ahojte kamaráti, vítajte pri novom vlogu. A asi to bude nový vlog, ak nie, tak ten úvod proste vystrihnem. Sme práve na Maledivách, čiže som zvonku, potom plavky. A bola som, 2 hodiny som tam asi sedela. Dúfam, že som to neprehnala. It was at this moment that he knew. He fucked up. Čo som to ja porobila? Neviem, prečo si zamkli, asi že lepšie vyzerám. Idem sa trošku osprchovať, o 5 hodín mám pick-up a pôjdem asi trošku do mesta. Inak my sme na Male v meste, nie sme na žiadnom rezorte ani blízko, akože je to celkom blízko. Letiska, z ktorého sa dá dostať na nejaký ostrov, ale budem to aj na konci mesiaca, to budem v inom hoteli, ktorý je veľmi blízko letiska, takže potom pôjdeme pravdepodobne na ostrov. A to bude rozumnejšie, lebo z mesta z tých Malé je to trošku ďalej. A raz som vám to ukazovala to mesto na storkách, je to taká chajda. Chajdy tu sú také, no, môžeme to takto povedať. Takže nič zaujímavé vašim očiam, čo by ste museli pri tento vlog vidieť. Vlastne, aj som vám tam v nejakom vlogu trošku ukazovala nejaké zábery, lebo tu je taký rooftop bar, tak minule som sa tam bola opaľovať. A bola som sa tam teraz opaľovať pri bazéne. Takže fakt to nie je nič nezaujímavé, čo by ste nutne nejako extra potrebovali vidieť. Preto som vás tam teraz nevzala. Ale potom asi pôjdeme, keď pôjdeme do toho rezortu, na ten ostrov, tak tam vás vezmem, lebo ja kebyže idem na Maledivy na dovolenku, tak určite neidem na Malé. Takže do toho mesta. Tak, ale sú tu normálne nejakí turisti. Ale ma pripieklo trošku. Bože. Dúfam, že si nenarobím nejaký prúser. A mne sa tak zatočila hlava, že ja som nič nevidela. Vidíte to trošku takto noho? Ja to ukážem. Však vidíte trošku, nie? Ale myslím, že nie. Že to je takto v medziach, to opálenie. Takže tak. To hotel je inak super, ale ten bližšie pri letisku je lepší lokalitou. Keď to mám takto porovnať. Že môžeme ísť na ostrov, z tohto dá sa, ale je to komplikovanejšie. No, toto tu sú 2 hodiny, hej? 2 hodiny na slnku na Maledivách, hej? Ježiš Kriste. Znieť dne to nebude takéto. 6.5 hours later. Pre Boha. Čo som to ja porobila? Pane Bože. Som mala tú ružu. Páne Ježišu. Páne Ježišu. No, už veľmi dlho som nebola tak pečená, takto spečená, ako vôbec niekedy bola, keď sme išli z menorky a to som mala celú riť spečenú. Bože, a tie nohy? Tu nohy, tu to vidíte krásne. Takže máme ďalší deň. Ráno. Dala som si včera paralen. A spala som toľko v pohode, akože budila som sa, ale keď tak som sa otáčala. Spala som len na chrbte. Ale... Auč. Pre Boha, to čo je? Ja som bola na slnku na Maledivách asi 1,5 hodiny a tak vyzerám, hej? Však to je, keby som bola priamo pod slnkom pri stratosfére niekde. Tak vyzerám. Normálne to mám nabublané. A asi dneska je čas zavolať môj prvý sík. Lebo ja, že však hodinka nech ma opáli, ne? Potom som taká bola, že však už asi stačí, nie? Že trošku možno budem nahnedkáva. A toto. Pre Boha, však to je, keby ohňom mi takto prešiel po tele. Hrozné, hrozné. A keď som sa postavila, tak mi to všetko zišlo do nôh. Tu na takto, jak sa mi začalo, tak sa mi začala zvráskavieť kože na nohách, lebo nohy mám rovnaké. A dala som si rýchle krémik, tak trošku to bolo lepšie, tak som sa zohla. Lebo som si kremovala nohy, postavila som sa a mi sa tak zatočila hlava, že ja som nič nevidela. Rýchle som vypila vodu. Ľahla som si. A ja nemôžem ísť takto do práce. Ešte na nočnú, keby to bol denný let, takto. Aj reálne, takto ja nemôžem ísť, lebo tu už mi to trošku buble, aj tu som videla, že mi to začína bublať, takže to za chvíľku pôjde všetko preč. Ty kokos. Neviem, či sa to vidíte dostatočne.
Dala som si 2 vrstvy krémov na seba. A na to ešte make-up, keby si mám teraz dávať, to by bolo peklo. Ale ja sa nikdy nepoučím. Nikdy by som nepovedala, že ja budem volať sick znamená, že akože na marotku sa vypisujem, že im zavolám, že proste nie som fit to fly. A musím ísť k doktorovi nášmu ETH-ckému, aby mi to skontroloval. A v živote som si nemyslela, že kvôli takejto debiline, že ma spáli a že mi bude horieť celé telo, tak budem musieť ja zavolať sick. No ale dúfam, že to bude v poriadku. Teda hlavne moje telo, hej. Strašné. Asi idem si... Neviem, či mám prvé ísť teda do nemocnice a uvidieť, čo mi na to povedia, čo mi na to dajú, alebo mám si rovno objednať už nejaké krémiky na telo. Také... tie na okľudnenie, ale aj tak, čo som čítala, čo zaberám. Tak chladivé náplaste, hydratovať sa, krémikovať sa a čas. No, tak. Bože môj. No fakt, kamaráti, akože myslíte, že som sprostá, ale ja som fakt nečakala, že hodina na slnku, hodina a pol na Maledivách mi urobí toto. Akože myslela som si, že ma trošku chytí, ale, lebo ja som bola fakt majiteľka vápenky, to bola až hamba, že a ty žiješ v Abu Dhabi a taká si biela? That was me. Ale že toto sa mi stane? To je, keby som bola, ja neviem kde, no však aj na Maledivách, vlastne Kráľovská vás pečí, ale keby som na priamom slnku niekde bola 20 hodín. No. Dosť blbé. A teraz sa tak rozjímam, pijem kávičku. A rozmýšľam, čo budeme teraz teda robiť. A tak rozmýšľam, že jak mi prišlo tak zle, že sa mi zatočila hlava, som si hneď ľahala na posteľ a že nedaj Bože, ak by sa niečo stalo, tak mne by tu nikto nenašiel. Že keby tú prvú pomoc by mi nemal reálne niekto poskytnúť. Moja spolubývateľka napríklad dneska príde až večer, lebo je na lete. Nechodíme si do izieb, ani takto, iba že keď niečo potrebujeme. A neprišlo by jej to divné, že ako keby nevychádzam z izby, lebo v rosteri mám aj tak, že mám mať dneska v noci let. Takže ona by tu tak bola, ja by som bola v izbe, skonaná. A čo, ako by sa kto ku mne dopátral? Neviem, možno by volali z roboty, že prečo som neprišla na let, že kde som, tak možno by volali jej, že či je v izbe, alebo čo robí. Ale chápete, nie? Že aj napríklad kamarátov, čo sú zo Slovenska, tak tiež sú teraz na letoch. A možno naše bytie, ale to tiež by bolo až po nejakom čase, že keď mamke neodpisujem napríklad, to viete, že môže si myslieť, že som na lete, alebo čo. 2 hours later. Smrdí jak tieto škvárky, úplne škvárky. Moje telo tak vyzerá jak škvárka. Na všetko, čo som sa zmohla, je obec na seba tie isté plavky, lebo tu mám taký istý výkladok, keď už som ich mala na sebe, ako aj teraz som sa namazala. A nechcem si to dať na to tričko, aby sa mi to vpilo do trička. Takže nemôžem tu chodiť hole, lebo my tu všade máme okna v byte. Takže nemôžem. Pre svoje bezpečie. Ale ty kokos, kamaráti, to... Fuj. No, update. Každopádne, bola som teda u doktora, reportla som, že nie som fit to fly, takže dnešný Londýn urobí za mňa niekto iný zo standby. Akože, viac ma to stále, keby je to moja nejaká request destinácia, ale Londýn mám aj bude mať v kuse, takže to akože mi nevadí. Trošku mám mrzí, že rok a 2 mesiace som sa vyhýbala volaniu sick a teraz kvôli mojej, dajme tomu, že hlúposti, aj keď napadlo mi, že tam bude až tak silné slnko, tak som musela zavolať sick, lebo toto je, však to vidíte podľa mňa, ako to vyzerá, tak toto aj štípe strašne. A bolí.
ja by som nepovedala, že až tak silné slnko na tú krátku dobu, ako ja som na ňom bola. A takýto damage to slnko spôsobí. A poškodenie môjho tela. Ale dobre, verím, že to bude fajn. A pani doktorka mi dala krémiky. Dám si ešte aj paralén. Smrdím ty kokos jak popcorn zmiešaný s škvárkami. Ale musíme to prežiť, no. Takže do Londýna sa nejde, potom máme 3 dní voľno, takže dokopy bude mať aj s dneškom 6 dní voľno teraz. Čo už ten Londýn ma až tak nemrzí, skôr ma mrzí to, že som sa... Že takáto je sprostosť, viete, že keď mám fakt, že teploty a nemôžem ísť, však akože ani teraz nemôžem, ale toto je keby môjim pričinením sa toto stalo. A keď ste chorí, tak väčšinou to na vás nejako bacilu sadne. A toto je takým akože môjim nechceným pričinením sa to stalo, že nemôžem ísť robiť. Ale joj, niektorí reportujú, že sú chorí viackrát do mesiaca a nič, tak ja, že som to urobila raz za rok, tak stať. To je v poriadku. Pani doktorka bola veľmi milá. Poučenie. Dávajte si SPF-ko poriadne, hlavne v Afrika, Maledivy a tieto krajiny. To Abu Dhabi slnko, to je nič. Môžete byť celý na slnku, fakt nič. Ale toto, ježiš, ja sa na to ani nemôžem, lebo ešte keď sa vidím v zrkadle, tak mi nemá z toho ešte viac navracanie. Fuj, a tak má sa mi zviera celá koža. No nohy tak to tiež podľa kraťasov. Ty kokos. Fuj. Na ďalší deň. Rada by som povedala, že vyzerá to lepšie, ale stále to nevyzerá lepšie. Mám takýto opuch, ktorý na čele cítim. Dávam sa na to také ľadové obklady. Neviem, či sa to lepšie, ale povedzme, že sa to lepšie, aj keď I don't know. A nie je to také už bolestivé ako včera, ale stále nevyzerám vôbec príjemne a stále to cítim. Objednala som si práve ste na 2 vodách veľkých, 5 litrov má každá. Lebo nie som v mentálnom stave ani vo výzorovom ísť do potravín. Takže som si, že je veľmi easy, jednoduché si objednať čokoľvek, takže som si teraz to využila. Objednala som si potraviny tentokrát. Nie robené jedlo, ale malo by to byť jedno aj taký šalatík, nejaký kapreze, či čo. Teraz na jedenie. Ja som prísa bohek rak. Ako rak vyzerám. Filetky chicken. Ešte je hoda crispy. No to zase som si neprečítala, že to je hoda crispy, iba že to je crispy. Nevadím. Uhorečky. Dobre. To boli také lacné. Tento keksík milujem, výborný je. A ešte karamelovú nátierku. A ďalej tu máme len toto. Burátu moju obľúbenú. A tento šalatík teraz je na jedenie. Celkom je veľký. Tak to vyzerá. Ale ja si k tomu dám asi mäsko, idem si k tomu to urobiť. To bude asi také suché. Caprese pasta, dobre. Perfektne. Tak to vyzerajú. Nejako. Update po 2 dňoch. Tu mám takú skoru, normálne keď korča opekáte, tak tu mám takú skoru a dneska už, keď tak toto hýbem, vidíte? Nechutné jak starená. To začína odlupovať. A ja mám konkrétne s dnešným dňom 3 dní na to, aby sa môj stylen image dal dokopy, lebo 13. mám let. A s takýmto čelom nechutným ja do Washingtonu ísť nemôžem. Ponaučenie do konca života. Ale ja sa väčšinou nepoučím, takže who knows. Na čo sa ja po tom týždni už fakt nemôžem pozerať, sú moje masné vlasy. A pretože ja idem asi o 2 hodinky, si idem pre novú uniformu, keďže už tu pracujem viac ako rok a po roku mám nárok na zažiadanie si o novú uniformu. Samozrejme, že ja som nedostala len, že to som robila na Instagram, keď som rozbaľovala moju uniformu, že nedostala som len jednu košeľu, jedno sáko, bolo tam toho viac, ale potrebujem napríklad už nové topánky určite.
vlastne všetko som si zažiadala, že potrebujem nové. Keď dávajú, tak berne. S takýmito vlasmi tam ísť určite nemôžem. I keďže to čelo vyzerá ako vyzerám. Aj tak si asi vezmem niečo na... Aká harmonika. Aj tak si asi vezmem niečo, asi šiltovku alebo čo. Ale... Tie vlastne cítim sa lepšie telovo, lebo pred 2 dňami ja som fakt sa nechcela robiť nič, že som bola unavená, tak zvonku telo som cítila, že je také teplé a znútri mi bola keby zima, potom som mala nejakú teplotu alebo niečo takéto. Takže ja som nebola schopná nič takéto robiť, že sa o seba nejako stará, že som sa ani sprchovala. Smrdí! Voňavka není všetko. Lebo to bolo boľavé. No, dáme si za pravdu určite. A aj vy mi dáte určite za pravdu, že ak má dievča alebo aj chlap umyté vlasy, tak ani sa nejako extra maľovať netreba, lebo tie vlasy potom, aspoň na moje, keďže mám veľmi pekné vlasy, tak keď sú masné, tak to je hrozné, ale keď sú pekne umyté, tak to tak krajšie to proste vyzerá k tej tvári. Lepšie celkovo vyzeráte, keď máte umyté vlasy. Konec. Aj z hygienických samozrejme purposes je to super, čo? Neviem, prečo si tu obhajujem toho, že si idem umývať vlasy, ale idem si umýť vlasy. Asi prvýkrát si idem takto umyť, že nebudem sa celá sprchovať. To som urobila. Ale takže si predkloním hlavu a tak si ich umiem. A že vraj, moja mamka mi posiela také video, že vraj to je oveľa zdravšie pre vlasy a takto by sme si aj mali umývať vlasy, že si ich len predkloníte a takto si ich umývate. Nie takto, lebo si nezmiete akoby tie nečistoty, ale keď ich takto máte, tak si zmiete všetky nečistoty a idete tak preč. A inak, keď sa bavíme o hygiene, áno, furt na sebe to isté tričko, ale dávala som na seba stále tie smrdľavé kremiky, tak na čo budem meniť tričko? Oslovovať ich vlastným. To úplne stačí. Netreba nič špeciálne vymýšľať, netreba absolútne kreatívny, sofistikované vpisy, ukážať realita. A čo ja nechápem je, že oni sa cítia ako terč, majú toľko nepriateľov. V tomto čase mi v Abu Dhabi absolútne netreba žiaden fén. Ja vyjdem na 10 minút na balkón, poprehabujem si vlasy a sú suché. Takže úplne... Ja teraz to vidím, že je to vykerované aj srdiečko. Od toho slnka, takže... No tattoo needed. Som si na seba aj túto šiltovku, lebo... Ježiš. No jak kapor teraz, lúpaci sa vyzerám. Už som naspäť. Tak si mi strašne bordelník všade za sebou a ja som... Ospravedlňujem sa. Toto je ešte také celkom, že... Môže byť. Už sa mi inak lúpa aj brucho. Také mám tam bublinky. Au. Nové šatky, kardigány, blúzky, sako. Vzala som si teraz všetko očičko menšie. Lebo naposledy som si... Lebo to má byť tá uniforma taká trošku voľnejšia, ale inak ona sa vám trošku aj roztiahne, aj zároveň som si myslela, že trošku priberiem a to skôr som schudla ako pribrala, takže som zobrala napríklad aj sako teraz menšie, sukňu menšie aj nohavice, ale sukňu aj nohavice to si musím pre to ísť potom neskôr. Takže ukážem vám aspoň to teraz sako na sebe, také užšie trošku, aj tu košele som si brala menšie, takže a stále mám, keby priberiem, tak stále mám tie staré, takže môžem nosiť potom aj tie staré. No ale this is how it fits. Podľa mňa je to lepšie. Tak pekne to padne na mňa. Bude ma lepšie uvidíte. Klobúčik ešte som dostala. To je hrozný tento záber. Topánky najdôležitejšie bolo, že som si tú uniformu žiadala, sú topánky. Nie ani tak tie heels, ale tie flat shoes. Lebo to ako toto smrdí, to si neviete predstaviť. Také isté proste.
nič nové, čo by ste ešte nikdy v živote nevideli. A inflačom si aj vzala o číslo väčšie, lebo predsa len tie moje prsty sú takto. Takže to potrebovalo trošku väčšie číslo. A ja vyzerám stále horšie a horšie. Čaute, sme vo Washingtone. Celú noc som spala, lebo pristali sme včera večer a teraz ideme do mesta. Je ráno, ešte. Toto je outfit, akože nič nejako extra špeciálne. Ešte tu mám kabelku, telefón a ukážem vám výhľad, aký máme. Pozrite sa, aký krásny sunrise. Nevidíte to až tak pekne, ale v realite, ako to viem nastaviť? Ak chcete pokračovanie mojho spálenia, tak ešte sa lúpem tu na trošku a na bruchu. Inak už ma nič nebolí. A už som tak znedla. Akože teraz nie je veľmi vidno, ale už som vyliečená. Takže po 6 dňoch, toto bol môj prvý let a dosť keď som išla po tých 6 dňoch toho na let, fakt som sa normálne bála, ako keby som lietala, že týždeň, normálne som mala z toho stres. Takže, ale bolo to v pohode. Snáď aj naspäť cesta bude, ale to už moc predbieham. My ideme do mesta. Ježiš, strašne malý je ten White House. Aha, tu je takto. Takto tu tam je. Bielý dom. Strašne malý. Úplne som nepomilená. Ale akože pekné. Také, dá mi to tu také UK vibes. Tak ideme ďalej. No, tu na to máme ten pamätník z druhej svetovej vojny. Wyoming, to som ani nepočul, že také niečo existuje. Tieto názvy úplne keď tak vidím, uticho, tak mi to úplne pripomína, keď išla byť špeciálny agent alebo nejaké miska, tam všetci, že Miss Minnesota, Miss Wisconsin a teraz to je tu, ale to je akože, teraz to je veľmi morbidné, lebo to je z vojny, hej, aj takéto pičky rozprávam. Nevadí. Dobrý. Ešte tu nemôžem asi chodiť. A takto. Teraz akorát húkaj, keď ja tu rozprávam. Tamto je, tuna je Lincoln, trošku vidíte, Lincoln Memorial. A tuna je Washington Monument. Tam sme boli. A takto ideme, takto idem. A fuj, tam je pustená fontána, grcam. Teraz nejaké závery. Videla som všetko, čo som chcela dneska a pekné, ale že by som sa toto zase mala platiť, že tu prídeme do vlejko, to by som asi opäť ako pri Singapore napríklad, ale dodávala svoje peniaze. Takže úplne tak tie 3 hodinky, ktoré som vonku, ani nie. Videla som všetko, stačilo mi, ideme si nájsť teraz nejaký brand spot na papaca, alebo sa nájsť hotely. Uvidíme, čo bude, ako bude pobližšie, čo bude výhodnejšie a pre toho sa rozhodnem. Takže rozlúčte sa s washingtonským monumentom. Peace out. Ako môžete vidieť, ešte rúž nemám. Dobre, teraz to je, ako to má byť. Ideme už do Abu Dhabi. Chcela som 5, ale asi 4 hodinky som spala. Teraz je aktuálne 3:20 v Abu Dhabi, tu je 7:20. Idem dole pomaličky.
Video nemá záver, lebo ja som potom ďalšie dni točila aj ďalšie videá, ale už sa nehodia do konceptu tohto videa, aj tak je pre mňa dosť dlhé. Takže po mesiaci, keď ho striham, tak dotáčam tento záber a dúfam, že bolo pre vás toto video dostatočne nejakým spôsobom zaujímavé. Lebo ako som ho strihala, tak boli tam aj také fan momenty, ale bolo to z takého domáckeho prostredia, že neišli sme nikam. Okrem teda toho Washingtonu na záver. Ale tak to ani ten Washington nebol pre mňa žiadna sláva. Dúfam, že vás to neunudilo, ale tak zdieľam s vami svoj život a toto sa stalo, tak som to točila a taká bola moja PNK, no v podstate hlavne iba z domu. To je koniec tohto videa. Môžete mi dať like, komentár. Napíšte mi, či ste sa už aj vy niekedy spalili a dajte mi odber a vidíme sa pri ďalšom vlogu na budúce niekedy.